Zdravím vás. Moje meno je Robert Lenický, som z portálu IT Návody SK a vítam vás pri treťom tutoriále k programovaciemu jazyku VBA. V tomto tutoriále si ukážeme príkaz InputBox. Takže otvoríme si Excel, rovno ideme do makra. Tretí tutoriál VBA 03, názov makra, create. Takže, InputBox. Input box, zátvorka, vyzerá takto. Najskôr je tam to, čo to má napísať. Takže v podstate input box je okno, ktoré vyskočí na užívateľa s tým, že sa do neho má zadať nejaký text alebo nejaké číslo alebo nejaký vstup od užívateľa. Toto je názov, čo tam bude napísané, čiže zadaj povedzme číslo. A to je jediný povinný parameter pri input boxe. Tak to skúsime úplne najjednoduchšie, ako sa to dá. Ale ešte keďže input box je vstupný parameter, čiže vracia nejakú hodnotu, vracia tú hodnotu, ktorú ten užívateľ zadá, tak tam musí byť nejaká premenná, bude to i. A keďže to je nejaká premenná, tak je vhodné si ju zadefinovať. Takže dim i as integer ako číslo. Teraz keď to pustíme, tak toto vyzerá. Tu je momentálne text Microsoft Excel, zadaj číslo, sem si užívateľ môže niečo zadať. 120, OK, ukončí sa program. Využitie tohto input boxu je práve také, že užívateľ si môže zvoliť nejaký parameter a na základe toho sa bude potom ďalej štrukturovať ten program. Čo sa týka ďalších parametrov tohto input boxu, keď dáme čiarku, tak ich uvidíme, title. To je názov toho okna, ktoré vyskočí, tak dočasne si tam môžeme napísať napríklad názov okna. Potom je tam default, to znamená defaultná hodnota. Napríklad 10, bude to číslo. X position, Y position. Táto hodnota je udávaná v tzv. Tvipoch, čo je vlastne jednotka, ktorá je nezávislá na veľkosti obrazovky, čiže nie je to tak, ako by človek očakával, že to bude v pixeloch, čiže zadám si, ja neviem, 100 a 100, x position, y position, je to pozícia toho okna, čiže to nebude 100 pixelov z hora a z lava offsetnuté, ale je to 100 tweepov. Jeden tweep je asi 1440 na palca. Čiže toto je strašne malé číslo. V podstate, keď to nevyplníme, tak štandardne, defaultne je to vždy centrované na stred. Tak najskôr si to ukážeme tak. Pustíme to. Malo by to byť v strede obrazu. Názov okna, to čo sme si zadali, zadaj číslo 10. To je defaultná hodnota, samozrejme môžeme aj tam napísať niečo iné. 100, OK, končí sa program. Toto je tá defaultná hodnota. A teraz si to okno môžeme umiestniť niekde inde. Takže keď dáme 0, tak bude umiestnené to okno X position, Y position je 0, takže to bude úplne tu vľavo hore. Keď to pustíme, tak to máme úplne tu. A takto sa s tým dá hrať, keďže sú to také jednotky, aké sú. Tak keď dáme 10 000, tak to bude niekde dole. Takto teda funguje príkaz input box. Je to veľmi jednoduché. Ďakujem vám za pozornosť a ak sa vám video páčilo, nezabudnite sa prihlásiť na odber.